Ľudia, vítam vás do nového videa. Je tu druhý diel z Brawl Starsu. Zahrávam si, ja som tu dneska bez Tigra. A toto bude celkom zaujímavé. Čo si zahrám? Dám Solo Showdown. Budeme si skúšať. Mali by si dať like alebo robíte si video a zoberte si nejakú mňamku. Ideme na to. No, tí majú rankedy, ja nemám ani jeden, ale asi nejaké budúce videjko asi natočím asi, keď budem robiť rankedy. Ale keď tu bude 30 lajkov, tak natočím rankedy, ale to sa bojím, že nebude. A toľko ľudí ma zase nepozná. A teda nič, blíži sa tu zóna. Colt! Ne! Ach. Colt! Umri! Zomrie normálne. Ne! Tu máš! Ja to celkom... Chceš ísť na mňa? Ty máš bombu. Umri! Ľudia. Wow. Kde ten hráč? Tu je. Musím ho nejak... Tak, tu máš! Jo! Nice! Som dal prvé miesto so Squeakom. Nahrám si ešte druhú hru. Stardrop. Mythic. Na Stewa. Potom nahrám si toto. A toto. Tak a dávam ready a idem na to. Tak, ideme. Mám celkom zaujímavých teammateov. Wow! Bum! Ne! Umri! Bum! Ultina! Nemám 64 HP! Ja to tu ťahám proste. Poď. Ty musíš už. Ale nie. Toto bude, asi toto kolo bude prohra. Ale oni nás tu zabíjajú. Ja tu asi nebudem startplay. No. Ne. Jo, neschopných spoluhráčov. On to pobral ten veľký túsoch. Musíme rýchlo bežť, Squeaku. A ty tu najviac máš a najviac riskuješ proste. Tu máš! Babi!
mladí ľudia. Musíme... Duel. Duel. Ja, tak to sú nehráči, tak ne. Update, ok. Dobre, no. Som ready a ideme na to. Toto hrám, myslím, že prvýkrát, lebo to tam vlastne. Dobre. I like big boxes, and I cannot buy. Pozor! Bum! Bum! I like big boxes, and I cannot buy. Skúsim iného. Ja asi viem koho. All sales are final. Dobre. I have just what you need. Are you browsing or buying? You can't spell refund. Spell fun. Tak, prepáčte ľudia, že to moc nekomentujem. Ja musím im to zničiť. Tak, už moc nezbieva. Á, ne! Cizí hráč! Dáš to, no. Ješ! Jo! Nice. A ja som Starplay. Nice. Div je dobrý. To hej. A myslím, že touto hrou by som mohol ukončiť videjko. Tak zatím čau. Vidíme sa na ďalšom videjku. Tak zatím čau. Čau.